testujeme nový Ford Kuga, dvojlitrový diesel. Ako sa ti páči exteriér? Čo hovoríš? Exteriér auta, ako už vidíme, je naozaj moderný. Je to tretia generácia Fordu, tuším. Kuga. Takže Ford Kuga je naozaj krásny. Ja úprimne, sa mi páči táto pusinka. Je to nádherné, mne to pripomína trošku pusu, takže je taký otvorený. Svetlá, čo povieš? Svetlá sú krásne potiahnuté do strán, to sa mi tiež veľmi páči. A toto vidím, že sú aj diaľkové a stretávačky. Takže veľmi, ten exteriér je veľmi pekný. Je taký robustnejší, není štíhlý dopredu, ale je robustnejší. Takže naozaj ten exteriér, a to nebudem hovoriť ako klasická žena, že sa mi páči farba červená. Takže tá červená je naozaj krásna. Tento model je ST-Line. To znamená, výbava. Je to výbava ST-Line, to znamená asi to, je to tá najvyššia výbava, teda mala som už možnosť aj sedieť a šoferovať ho. Uh-huh. Continentalky gumy, takže to je úplne... A pekné disky, také vkusné. Krásne disky, uh-huh, ktoré keď krútiaci moment je, tak idú ako keby dozadu, to sa mi tiež veľmi páči. Takže hovoríme o exteriéri, veľmi sa mi páči samozrejme čierna strecha, ktorá je presvetlená, vnútri sa dá otvoriť a dá sa presvetliť celý interiér. Uh-huh. Zadná časť, tak to je veľmi dôležitá časť, je kufor, ktorý je priestranný, tuším má C600 ten obsah. To znamená, že pre objem. Nás ženy, uh-huh, ktoré máme, ja mám konkrétne plaveckú tašku, ja mám tašku na cvičenie, plus keď idem na nejaký nákup, ja by som ho naozaj veľmi ocenila, tento uh-huh kufor. Samozrejme dá sa otvárať. Ako? Táto trieda sa dá nohou otvárať. Haleluja. Takže, čiže žena, keď má napríklad nákup v rukách, tak čo? Nákup v rukách, deti v rukách, tak je schopná otvoriť vlastne nohou? Týmto pohybom nohy a kufor sa vám krásne otvorí. No vidím, že fakt uložný priestor je dosť veľký. Je úžasný. Ja vám teraz skúsim ukázať, že sa dajú posunúť zadné sedadlá. Áno. To je tiež veľmi vhodné, pretože chceme zväčšiť ako keby zadný priestor kufra. Áno, čiže sú posúvateľné tie zadné sedadlá. Zadné sedadlá sú posúvateľné. A dá sa samozrejme aj to jedno sa dá posunúť. Takže sa nám zväčší vlastne či kočík, alebo nejaká väčšia vec, ktorú chceme prevážať. Áno. Vidím, že je tu stredová opierka a že tam vlastne sú tiež je úložný priestor na dve kávy. Áno, áno. Na malinovku, na flašku. Kávu vlastne. Vidím, že tu je veľmi dobre vyriešená zakrytie kufra takou ako keby roletkou. To sa mi fakt veľmi páči, lebo tá sa dá veľmi, veľmi jednoducho dať dole.